Nikde žiadny muž, žiadny deti. Seš proste ten typ. Si to vybrala. Nikto si nevyberie byť sám. Som v emočnom strese. Byť šťastný. To je niekedy poriadna drina. Musíš cítiť, že sme úplne odlišní. To vôbec není problém. Nová Evitovka o tom, čo všetko prináša život. Pripijem na rozvody, na neverných klamárov, na podvodníkov. Vidím, že chápete. Ela? Ty si sa vrátil. Prekvapená. Ján Koleník, Petra Vajdová, Marián Miezga. Chcem sa rozviesť. Premiére komédie. Na miesto od útého ksichtu by si mu mala ukázať, o čo chce prísť. Pravú hore, vycer zuby, vytos kozy, dostaň ho náspäť. To bude večer, na ktorý nikto nezapomene. V lete ti poviem, ako sa má. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20.30 v kine Markíza.